Nečakal som, že multimetre sú v dnešnej dobe také chytré. Toto je inteligentný digitálny displej multimeter. Po zapnutí stroja nainštalujte 2-metrové perá. Môžete priamo zistiť striedavé napätie bez zmeny prevodových stupňov. Môžete priamo zistiť jednosmerné napätie bez zmeny prevodových stupňov. Môžete merať zapnutie a vypnutie poistky bez zmeny prevodových stupňov. Ďalej môžete pokračovať v meraní odporu diódy a kvality rôznych komponentov. Navyše nie je potrebné meniť prevodové stupne, aby ste rozpoznali zapnutie lomka vypnutie linky. Ak zaznie alarm a číslo sa stane nulou, je pripojený, ak po dotyku oboch strán nedôjde k žiadnej odozve, vidíte, táto čiara je prerušená. Vymente funkciu snímania NCV, prejdite blízko k čiare a choďte dole. Môžete rýchlo nájsť bod zlomu čiary. Keď sa alarm zastaví, toto je miesto prerušenia. Dodáva sa s pozadím a baterkou, čo je pohodlnejšie na použitie v noci. Bez merania môže tiež snímať, či je elektrický obvod pod napätím. Veľké značky sa jednoducho ovládajú a používajú bezpečnejšie.